Do 150 ml mlieka daj 1 čajovú lyžičku cukru, zamiešaj a daj zohrieť do mikrovlnky na cca 30 sekúnd, aby bolo mlieko vlažné. Pridaj sáčik sušeného droždia, dobre zamiešaj a odlož na stranu. Až ti kvások pekne vzíde, tak ho premiešaj a pridaj ho do 370 g hladkej múky. Pridaj 1 celé vajíčko a 1 žltko, trocha soli, 100 g zmäknutého masla a 55 g kryštálového cukru. Pekne to zamiešaj a vymiešaj krásne hladké cesto. Asi takto. Cesto si pekne odlož na stranu, buď prikry utierkou, alebo daj do misky kysky a nechaj ho odpočívať cca 20 až 30 minút, pokiaľ nezdvojnásobí objem. Teraz si pripravíme makovú plnku. Do misky si dáme 100 g zomletého maku, 50 g kryštálového cukru, 80 ml mlieka, 3 polievkové lyžice slivkového lekváru. Pridaj trošku vanilkového extraktu, celé to zamiešaj a vymiešaj si hladkú náplň. Takto pekne nakysnuté cesto si dáme teraz na pracovnú podložku. Pomúčime si spodok dosky, aby sa nám cesto neprilepilo a rozvalkáme ho palčekom na obdĺžnik o rozmere cca 30x40 cm a tento obdĺžnik potom rozrežeme na 3 rovnaké pásy, ktoré budeme plniť našou makovou plnkou. Plnku si rovnomerne rozdiel na 3 časti a každý pás s ňou pekne naplň. Každý pás si teraz zroluj na roládu. Vzniknú ti takéto 3 pekné závitky. Vymasti si a vysyp múkou kruhovú formu, do ktorej teraz poukladaj každý závitok, aby si dosiahol ako keby tvaru slimáka. Umyj a rozpolkuj slivky a pekne ich poukladaj jedna vedľa druhej do medzier, ktoré sa ti vytvorili pri stáčaní. Povtlačaj ich donútra, koľko ti pôjdu. Potri slimáka rozšprudlovaným žltkom alebo celým vajíčkom, to už je na tebe. Nechaj koláč pekne podkysnúť cca 30 minút a potom ho daj piec do rúry na 155 stupňov horkovzdušný ohrev cca 40 minút a takto pekne zlatý je hotový. Nezabudni ho nechať chvíľu vychladnúť, popráškuj práškovým cukrom a voilà, tu máte slivkovo-makový kysnutý slimák. Takže dúfam, že vám bude chutiť tak ako mne. Dobrú chuť! Poďme ho ochutnať. Daj si aj ty, je dobrý. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni dať palec nahore, zdieľať a sledovať môj kanál. Čau!